Toxy. Idete do videjko na tu veci, môžete sa pozrieť. Máme skočiť parkour a keď skočím, viem tu z toho konga, kde máš družinu, skočíš sa front, hajda, bo to je jedno, chápete? Toto je tá prvá. Dole. Aj vidím, dole hore vidím, skočím, takú družinu, skočím z toho sajda, takže môžem. Druhý. Takže máme tu naskočiť niekto. Nefuj, si tak more. Ale tak a už by Tak hlavička more, to moja hlavička more. Ideme na ďalším veľa. Takže ahojte, tu je, ja som tu, ale tu robiť konga. Až takú zo dopadu robiť side flip alebo backflip. Side flip. Alebo front flip. Ale urobi front flip. 3. Dobre! Yes! To bolo krásne, ľudia. Ideme na ďalší. Mám tu pokus číslo 2. Skočím side ešte raz. No. Dobre. No tam ľudia. Dávajte mu ešte like, odber, komentáre a úkoly mu dávajte a všetko no, možné. No, takže ideme na tretí, hej? Spôsob challenge. Robiť tak. A takto z toho front flip, alebo čo je, chápete? Takže ideme na to. 3, 2, 1. A ideme na štvrtý. My neznáme nejaký, ale uvidíme. Nejaké číslo. Takže ľudia, máme tu, budeme počuť dole a front flip, krásne. 3, 2, 1. Front flip máme na kusy. A ideme na tretí, na Šiestý. sedmý ideme. Máme tu posledný trik. Je to underbar, prídeš, robíš backflip, potom front flip a z toho konga. Takže úplne sa štešie. Máme tu underbar, otočka, Konga, backflip, aha, konga. potom front flip z toho, A konga. A konga. Tešte sa. 3, 2, 1. Jedna. Dobre. Dobre. Teraz front flip. Teraz konga. Yes! Dobre. Ako sa stalo, máte sa pekne a určite dáte like. Odber. Zvonček. A my Píšte sa budeme na komentár. ďalšie video. Čau. Čau.